Vítajte znovu na mojom kanáli. Dnes sa vyberieme na výlet loďou, ktorý trval zhruba 4 hodinky. Tu vidíme mapku, miest, ktoré sme navštívili. V oblasti Kemer tu je spoločnosť, ktorou sme išli na výlet Aqua Age. Komunikácia v angličtine, dohoda veľmi jednoduchá, cena relatívne rozumná, dá sa s nimi dohodnúť. A tu je prvá zastávka, ktorá bola asi v 15, možno 20 minút loďou z Maríny, z Kemeru. Na lodi bola rôzne osadenstvo, ľudia, ktorí sa išli potápať, alebo ktorí išli len šnorchlovať, alebo robiť nejaké intro divey, skúšobné ponory. Trošku ma prekvapila kapacita lode, ako bolo tam dosť ľudí na môj vkus, ale dalo sa to prežiť. Takže tu nás je skupinka, ktorá sa chystá na nejaký intro dive v plytkej vode. Najprv prebehlo nejaké zaškolenie, základy, proste úplne základy, ako narábať s technikou, ako dýchať, vyvažovať tlak v ušiach a podobné veci. Takže tu sme zakotvili, skupinka sa ide potápať s inštruktormi, viac skupiniek, tu už vidíme ďalšiu skupinu ďalej a tu je nádobičko, všetko pripravené, všetko je vlastne v cene, ktorú zaplatíte a my sa ideme ponárať, skáčem do vody, napravo je inštruktor a ideme sa vnárať, už sme pod vodou. Prvý ponor trval zhruba asi 20-25 minút a nebol viac ako v hĺbke nejakých 10 až 12 metrov. V podstate išlo pohodový ponor, ako tréning to hodnotím docela fajn. V tej vode nič zaujímavé nejak špeciálne nevidíte, proste to nemôžete porovnať s Egyptom, to radšej naozaj nie. Proste ale ako tréning fajn, takže plavíme sa takto, potápame sa z randičky, v nejaké skalnaté dno, piesok, proste taký štandardný ponor by som povedal. Dvaja kolegovci moji potápačskí, polskí, ktorí boli relatívne čerství absolventi kurzu, mali za sebou už viac ponorov, teda niekoľko ponorov, ja som mal v podstate viac ako oni. A tu je pauzička, po ponoroch vynárajú sa inštruktori so skupinkami ľudí, ktoré mali zverené a o chvíľočku sa presunieme na ďalšie miesto. Tu ideme teraz odkotviť za chvíľočku, odkotvujeme loď. Ešte jedna vec, neuveriteľný bordel, pozrite sa na toto, to som fakt nechcel tomu veriť. V tomto sme normálne plávali v tej zátoke. To plávate po vode a vo vode a proste to vám ide okolo tváre, ako hotová katastrofa. Nechápem. Presúvame sa do druhej zátoky, ktorá bola podobná ako tá prvá, ale teda bolo tam trošku možno iné dno a nejaké zaujímavejšie veci. Takže ideme ďalej, to bolo asi 15-minútový presun smerom bližšie ku Kemeru. A tu už ponárame sa do vody, do mora. Zaujímavé, to bolo v podstate pre mňa zaujímavejšie ako prvý ponor, pretože tu boli nejaké také jaskinky menšie. Prvýkrát som sa ponáral v niečom, čo sa dá podobá jaskyni, alebo dá povedať, že to je nejaká menšia jaskinka. Pre niekoho to môže pôsobiť možno trošku klaustrofobicky, ale ja som s tým nemal vôbec problém, takže to už vlastne na konci jaskinky a začneme sa z nej vynárať. Takže ako zaujímavý zážitok, zo pár rybičiek, tých ryb naozaj nebolo veľa, čo by sme videli po ceste. Poliaci sa vynárajú a obídeme vlastne jaskyňu s vrchom tentokrát. Tam uvidíme taký zaujímavý úkaz, k tomu sa dostaneme. Takže už sme vonku a pokračujeme v plávaní, ponáraní. No a toto je to, čo som spomínal. Pozrite sa, bublinky vzduchu, ktorý sme vydýchali, prenikajú vlastne z jaskyne cez póry. To bolo naozaj zaujímavé, to som ešte nevidel takéto niečo. Ale je pravda, že v jaskyni som ešte nebol. Takže to bola taká perlička trošku. No a tu zase plavíme s takými akoby nejakými kanálikmi pomedzi skaly. Veľmi pohodovo, proste ponor trval 44 minút, teplota mora bola vraj teda 31 stupňov, ako im povedal inštruktor, to zmeral podľa počítača, nevedel som odhadnúť teplotu, typoval som 28 možno, ale ako fakt príjemné more, príjemná teplota, tu som ja, čau a ideme ďalej. A toto je záver vlastne nášho potápania a to je pod loďou, kde sa nachádzajú tie skupinky s introdivami. Taká komerčná zastávka by som povedal, kde proste sa inštruktori dokrmujú ryby, aby sa tu zhromaždili stovky rýb a mohli si ľudia spraviť fotky, videá, kde naozaj more vyzerá, že to je super živé more, sama rybička, ale teda naozaj tie ryby takto nevidíte inak, ako keď ich neprikrmíte.
Takže toľko k našim ponorom. A vraciame sa naspäť do prístavu alebo do maríny, takže nádobičko, všetko sa suší, neoprény, všetko naspäť uložené. Ako som spomínal, všetky tieto vlastne equipmenty boli v cene ponoru, takže si nemusíte nič brať so sebou. Ja mám niektoré veci, ktoré si nosím, svoje ako dioptrické okuliare, potapačské, mám svoj neoprén a plutvy som tentokrát nemal, tie som si zobral od nich. Takže ako je tu dosť toho na potapanie masovejšie. A tu na už sme blízko vlastne Kemeru, naľavo je pohorie, kde naľavo, myslím, ten vrch je kopec, na ktorý sa chodí lanovkou na výhľad. A to je dosť turistická atrakcia. Lanovka stojí, myslím, 45 € na osobu. Ale robia tieto zájazdy aj rôzne agentúry alebo aj delegáti, cestovné kancelárie vám to ponúknú. A tu už manévrujeme na zaparkovanie, teda ukotvenie v maríne. A sú zhruba 2 hodiny, tesne pred 2 hodinou po obede, takže celý výlet trval zhruba, dá sa povedať, asi 4 hodinky, čo bolo úplne postačujúce. Som rád, že to nebol celodenný výlet, pretože ako tam na môj vkus bolo trošku dosť ľudí. Takže končíme v prístave a ďakujem vám za pozornosť. Sledujte ďalšie moje videá. Čau.